Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Učím sa tu po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole prídavné mená. Šlejkmek. Tamto je chlieb. Alebo tam ten chlieb. Bu küçük kız. Toto malé dievča. O küçük ve yaşlı adam. O. O. Küçük. Küçük. Ve. Ve. A starý. Yaşlı. Muž. To vyzerá dosť zvláštne. Je to malý a starý muž. Skontrolujem si to ešte raz. O küçük ve yaşlı adam. Je to tak. Bu çok kolay. Toto je veľmi ľahké. Množné číslo. Tieto sú ťažké. Toto je veľmi ľahké. Bu. Bu. Čok. Čok. Kolaj. Kolaj. To je tam nie je. To si domyslíme. Tieto sú, to si domyslíme, veľmi veľké. Čok, čok. A bík. Bík. A sme na konci.